Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva Tebe, Pane. K Ježišovi sa približovali všetci mýtnici a hriešnici a počúvali ho. Farizeji a zákonníci šomrali. Tento prijíma hriešníkov a jedáva s nimi. Preto im povedal toto podobenstvo. Ak má niekto z vás 100 oviec a jednu z nich stratí, nenechá tých 99 na púšti a nepôjde za to, čo sa stratila, kým ju nenájde? A keď ju nájde, vezme ju s radosťou na plecia, a len čo príde domov, zvolá priateľov a susedov a povie im, radujte sa so mnou, lebo som našiel ovcu, čo sa mi stratila. Hovorím vám, tak bude aj v nebi väčšia radosť nad jedným hriešníkom, ktorý robí pokánie, ako nad 99 spravodlivými, ktorí pokánie nepotrebujú. Alebo ak má žena 10 drachiem a jednu drachmu stratí, nezažne lampu, nevymetie dom a nehľadá starostlivo, kým ju nenájde? A keď ju nájde, zvolá priateľky a susedky a povie, radujte sa so mnou, lebo som našla drachmu, čo som stratila. Hovorím vám, takú radosť majú Boží anjeli z jedného hriešníka, ktorý robí pokánie. A pokračoval. Istý človek mal dvoch synov. Mladší z nich povedal syn otcovi. Otec, daj mi časť majetku, ktorá mi patrí. A on im rozdiel majetok. O niekoľko dní si mladší syn všetko zobral, odcestoval do ďalekého kraja a tam svoj majetok hýrivým životom premárnil. Keď všetko premrhal, nastal v tej krajine veľký hlad, a on začal trieť núdzu. Išiel teda a uchytil sa u istého obyvateľa tej krajiny a on ho poslal na svoje hospodárstvo svine pásť. I túžil nasytiť sa aspoň strukmi, čo žrali svine, ale nik mu ich nedával. Vstúpil teda do seba a povedal si, koľko nádeníkov môjho otca má chleba nazvyš? A ja tu hyniem od hladu. Vstanem, pôjdem k svojmu otcovi a poviem mu, oče, zrešil som proti nebu i voči tebe. Už nie som hoden volať sa tvojim synom. Prijmi ma ako jedného zo svojich nádeníkov. I vstal a šiel k svojmu otcovi. Ešte bol ďaleko, keď ho zazrel jeho otec. A bolo mu ho ľúto. Pribehol k nemu, hodil sa mu okolo krku a vyboskával ho. Syn mu povedal, oče, zrešil som proti nebu i voči tebe. Už nie som hoden volať sa tvojim synom. Ale otec povedal svojim sluhom, rýchlo prineste najlepšie šaty a oblečte ho. Dajte mu prste na ruku a obu na nohy. Priveďte vykrmené telia a zabite ho. Jedzme a veselo hodujme, lebo tento môj syn bol mŕtvý a ožil. Bol stratený a našiel sa. A začali hodovať. Jeho starší syn bol práve na poli, keď sa vracal a približoval sa k domu, počul hudbu a tanec. Zavolal si jedného zo sluhov a pýtal sa, čo sa deje. Ten mu povedal, prišiel tvoj brat a tvoj otec zabil vykrmené telia, lebo sa mu vrátil zdravý. On sa však nahneval a nechcel vojsť. Vyšiel teda otec a začal ho prosiť. Ale on odpovedal otcovi, už toľko rokov ti slúžim a nikdy som neprestúpil tvoj príkaz, a mne si nikdy nedal ani kozliatko,
aby som sa zabavil so svojimi priateľmi. No keď prišiel tento tvoj syn, čo ti prehýril majetok s neviestkami, pre neho si zabil vykrmené telia. On mu na to povedal, syn môj, ty si stále so mnou a všetko, čo ja mám, je tvoje. Ale patrilo sa hodovať a radovať sa, lebo tento tvoj brat bol mŕtvý a ožil. Bol stratený a našiel sa. Počuli sme slovo Pánovu. Slávime 24. nedeľu v období cez rok, ako sme minule si rozprávali o tom, že kto môže byť Kristovým učeníkom. A boli tie tri podmienky, ktoré Pán hovoril, že nikto nemôže byť, pokiaľ sa nevzdá všetkého svojich vzťahov, akoby dá to na druhé miesto. Aj svojho vlastného života, to, čo všetko vlastní, čo má a nevezme svoj kríž a nenasleduje ma. Aby sme to teda pochopili správne, to práve vlastne v tom, ako keď muž opustí svojho otca a matku a pripúta sa k svojej manželke a budú už nová rodina, nový príbeh, nový život, tak musia opustiť, a nikto nad tým nepolemizuje, že ako to, že opustil všetko a niekedy aj svoju krajinu, aby išiel úplne so svojou milovanou úplne niekde inde. A jasne, že tomu rozumieme, keď by nám povedala, že by povedala mladá manželka svojmu manželovi, vieš čo, tak 364 dní budem tvoja a jeden deň budem patriť susedovi. Tak tomu rozumieme, že tak počúvaj, tak toto nie. Hodzel jeden deň, ale tak toto nechcem. A túto exkluzivitu vlastne Boh hľadá sám. Takže On nechce, aby sme my akoby menili medzi Ním a nejakými modlami. A to nazýva, že svetosť, alebo kadoš po hebrejsky. Svetosť znamenalo, že byť oddelený pre Boha. To znamená, jednalo sa tú exkluzivitu vzťahu. U tú špeciálny akoby dar tej intimity, spojenia s Bohom. Preto, lebo On je akoby exkluzívne Boh, ktorý je pre mňa, pre nás. Takisto On hľada túto exkluzivitu, že budeme patriť Jemu a nebudeme mať nejaké iné múly, ktorým by sme sa kláňali vo svojom živote. No a preto dneska, okrem 24. nedeli, tak dneska slavíme my hody. Hody, lebo je toto kostol, ktorý je zasvetený vlastne povýšeniu Svätého kríža. Povýšenie Svätého kríža, to sú ako keby, tie hody sú ako meniny kostola, lebo to je jeho meno. Čiže narodeniny, alebo teda to je postavenie, kedy bol postavený. Krst, to je to, čo budeme slaviť na budúcu nedelu, 84. výročie posvetenia tohto chrámu, tako keď náš krst. A dneska slavíme ako meniny tohto kostola, hody. To poznáte, ten príbeh, takže nebudem to vysvetľovať ohľadom nájdenia kríža, že táto Helena, túto, čo máme, keď idete deti, tak si môžete všimnúť, na streche je taká tam socha s krížom, tak to je cisárovna Helena, ktorá našla kríž, Kristov kríž, ktorého malinkú čiastočku máme aj tu, medzi nami. Tuto je ten taký relikviár a tam je taká malinká čiastočka práve Kristovho kríža, ktorá Helena našla tak, že kladla naň chorých, na všetky kríže, keďže to bolo bežný spôsob zomierania, teda alebo mučenia. Takže tých krížov bolo veľmi veľa. A ona si povedala, ten Kristov bude určite zázračný. A našla ho tak, že vlastne kladla chorých, nevyliečiteľne chorých na tieto kríže. A si povedala, že na Kristovom sa určite vyzdravia. A keď sa začali uzdravať na jednom kríži, tak potom to objavila, že toto je Kristov kríž. Takže tak ho našla spomedzi mnohých. A potom tu máme teda malinkú čiastočku, ktorá je asi taká, ako keď sa vám ponechať zadrie trieska. To, čo som vnímal, že tak Boh nám akoby chce povedať, alebo tak, sú také dve veci. A to rozdiel medzi tým svätým a profánnym.
našom živote. Profánne znamená také všedné, také, čo nemá pre nás pomaly aj cenu. Niekedy aj z dobrých vecí vieme urobiť niečo také všedné, že už to potom pre nás stráca cenu a význam. No a Boh žiadal od svojich teda túto svetosť. Chcel, aby naozaj oni ako jeho ľud posvetili všetko to, kde žijú, všetko priestory, všetku prácu. Boh chcel naozaj to, že náš život bude taký plodný, taký plný, taký šťastný, že nebude nejaká vec taká, ktorá by bola nevšedná, alebo teda, ktorá by bola všedná, ale ktorá by bola akoby špeciálna, slávna, alebo bude pre milého. Nie je to akákoľvek drobnosť. Ako to svätá Tereska povedala, že keby aj malinkú smietku si zdvihol zo zeme s veľkou láskou, tak to má nesmiernu cenu. O mnoho väčšiu ako všetky tie veci, ktoré robíme bez lásky. A môžu byť akékoľvek veľké. Ako hovorí Pavol, keby som aj hory prenášal, lásky by som nemal. Ničím by som nebol. Takže sväté znamená to, že má tam Boh svoj priestor. Že keď vychovával svoj ľud, tak vychovával ho, aby ste nerobili to, čo vidíte v iných národoch. Ale oni to pochopili tak, že sa majú oddeliť od ľudí. To, čo dneska by ste mohli nájsť v sektách, keď sa oddelia od ľudí, že tuto, alebo aj mnohé tie veci, ktoré fungujú cez internet, že akoby sú také iné skupiny ľudí a týmto akoby nedôverujem, tých sa bojím, pred nimi mám strach, lebo tí myslia ináč ako ja. Tak sú nebezpeční, lebo mi hovoria niečo iné, čo ja nemyslím, čo ja netvrdím. Tak sa toho bojím potom, bojím sa ich. A nechcem s nimi hovoriť. Alebo teda, keď sa ich nebojím, tak ich jednoducho nenávidím. A nechcem ich vidieť. Len táto skupina ľudí, ktorí mi držia to isté, čo hovorím ja. A tak farizeji sa oddelovali od všetkých tých, čo nemysleli ako oni, nežili ako oni. Čiže to kadoš, vlastne, keď oddeliť sa, tak vlastne aj farizej v chráme sa modlil: Bože, ďakujem ti, že nie som ako iní ľudia, ako tí, čo nespravodliví, čo kradnú, čo ohovárajú. Možno nie som ako, prepáčte mi teraz, keď to takto poviem ako príklad, ale tomu asi porozumiete hneď, nie som ako tí poslanci, alebo politici, alebo nejaký iný. Ja by som hneď vedel, čo treba spraviť. Ja by som bol úplne ináč konal. Takže ja som inakší. A pán povedal, viete, tomu farizeovi, ktorý vravel, že ja nie som ako ten mýtnik, ten vzadu, že tak neodišiel domov ospravedlnený ten farizej. Hoc bol oddelený, ale nesprávne. A myslel si, že má to isté myslenie ako Boh, že Bože, ja som ako ty. A toto nechápali, keď Ježiš zrazu prijímal hriešnikov. Kristov kríž, alebo aj to, čo sme počuli v exode, keď ľudia šomrali. To šomranie je vždy, keď začína profánny život. Hriešnici to bola vlastne skupina ľudí, ktorí hľadali potešenie, možno ako ten syn marnotratný. Hľadali potešenia v živote, lebo túžili po radosti, ale v tých potešeniach nenachádzali tú plnú radosť. Čiže nakoniec to spôsobilo oddelenie v ich živote a od nich samých, aj od Boha, aj od druhých, podobne ako farizejov. Čiže tiež nepoznali otcovú lásku. A nepoznali ju ani ten syn, ktorý bol s otcom. Tak ju nepoznal. Hoc nikdy od neho neodišiel. Hoc nikdy nepovedal možno to, čo si myslí. Tak na skutočnosti nepoznal otcovú lásku. Celý Ježišov život je práve o tom jednom slove. Otec. Otec je dobrý. Otec ma miluje. A miluje aj vás. Otec vás tak miluje, že dáva mňa pre vás ako dar. To by sme mohli takto jednoducho povedať. Toto je Ježišovo ohlasovanie, jeho život. A to, čo slavíme dneska, keď slavíme povýšenie Svätého kríža, tak pozeráme na Kristov kríž ako to miesto, kde Boh mení profánne veci v našom živote, mení na sväté.
kde nás, ktorí sme sa stali akoby profánnymi, ktorí sme sa stali hriešnikmi, tak nás, z nás robí svätých. Tu Boh ukazuje, ako on nenávidí to profánne, nenávidí hriech, ale ako miluje hriešnika. To, čo my poznáme ako frázu. Často to hovorím ako frázu. Dobre, milovať hriešnika, nenávidí hriech, ale v skutočnosti to robíme presne opačne. A preto niekedy sa nám stáva, že ako niekto to prirovná takému niečomu, že systém a ľudí. Že my sme niekedy mäkkí na systém a tvrdí na ľudí. A malo by to byť presne opačne. Tvrdí na systém a mäkkí na ľudí. Čo to znamená? No napríklad z týchto detí, ktoré sú tu, niečo vyvedú doma, rozbijú nejakú vázu. Drahu ste mali ešte po starej mame. Oni ju rozbili. Tak mu idete pomaly vykrútiť krk. Čo si to spravil? A popri tom, on to nechcel, len také detinskosti nedával pozor a sa behal a lietal a tak rozbil. Ale nechcel to. Ale naproti tomu iná situácia, kedy to dieťa naschvál urobiť niečo zlé, možno aj neviem, ubliží svojmu súrodencovi, alebo mu niečo vezme a na úst a to nechajú len tak. Vôbec to neriešia. Alebo prejdú nad tým len takým veď nič. To znamená, že sme vtedy mäkkí na systém a tvrdí na človeka. To znamená, že nie, že milujeme hriešnika, nenávidíme hriech, ale presne opačne. Čiže Pán na kríži nám ukazuje, čo on sa v našom živote robí s tými vecami, ktoré nás naozaj vzdialujú aj od druhých a robí, stavia tie mosty medzi nami a ostatnými, keď nám ukazuje, že to je tvoj brat, to je tvoja sestra. Čo robíš pre neho, robíš pre mňa. A zároveň nám ukazuje, ako stavia mosty medzi nami a otcom. Kedy tie profánne, tie všedné veci, ktoré sú nám akoby ničím, tak chce, aby sa naozaj stalo to, že každá vec, ktorú budeme robiť v našom tele, tak bude zjavovať otcovú lásku a dobrotu. Ako Ježiš všetko, čo robil vo svojom tele, aj vtedy, keď 30 rokov žil v skrytosti, tak svojím životom tak posvetil aj ľudskú prácu, že to má nesmierne zásluhy pre celú večnosť, pre všetkých tých, ktorí skrze Krista prichádzajú k Bohu. Čo máme my robiť, keď my nežijeme sveto, ale naozaj profánne? Keď sme svetosť možno, že zúžili len na tú čas v kostole, len na, dajme tomu, na tú nedelu, alebo len na tú chvíľku, keď sme na svätej omši. A kedy, ako si náš život je naozaj skoro totálne profánny a sekulárny, to znamená, že svetský. Kedy, ako si Boha nevnímame vo svojom každodennom živote, ako to niekto nazval, že svetosť medzi plienkami. Neviem, či už teraz Terezia Avilská, alebo ktorá. To znamená, Boha prináša naozaj do tých všedností. A keď to nevieme, čo máme spraviť, tak tu je riešenie. Tieto veci priniesť pod Kristov kríž. Hoď je to pre pohanov bláznostvo a pre nás, ktorí sme uverili Božou mocou. Tu je zničené všetko zlo. Aj to, ktoré nevidíš a ktoré si so sebou nesieme. Že niekedy máme odpor k duchovným veciam a veľmi veľkú príťažlivosť voči všetkým tým veciam, ktoré sa nám zdajú byť také lákavé. A tu práve môže padnúť to. Tu môže nastať, akoby Boh to má ako taký nástroj, ako skalpel, ktorý môže uzdraviť teba. A oddeliť ťa naozaj od toho, čo ťa oddeluje od ostatných. A urobi naozaj, že tvoj život bude krásny.
že bude krásny pred Bohom a bude krásny pred ostatnými. Tak ťa, Pane, chceme prosiť s takou dôverou, že nielen tento Tvoj kríž, skrze ktorý si nám daroval spásu a život, ale Ty, ktorý si tu prítomný, ktorý chceš prísť do našich srdc v Eucharistii, Tvoja skutočná prítomnosť, Pane, nech teraz nás preniká a uzdravuje, aby sme spoznali Otcovú lásku, aby sme sa rozhodli vrátiť sa do domu Otca, aby sme sa rozhodli naozaj tešiť sa do všetkých bratov a sestier, ktorí boli mŕtvi a ožijú, boli stratení a našli sa, aby sme ich my sami hľadali. Amen.